Michal, ako vzdelávaš svoje deti v oblasti peňazí? Tak dôležitá vec je to, aby som ich viedol k nedostatku, pretože ak bude mať množstvo toho, veľa toho, tak nebude mať chuť a záujem niečo v živote ešte budovať a dosahovať a mať nejaké ciele. A moja technika na to, že ak príde za mnou syn, dcéra, ktorá povie, že chcem si kúpiť toto a toto, tak ja poviem, dobre, ak mi o mesiac to pripomenie, alebo mi to pripomenieš, tak ti to kúpim. A ja zistím na základe toho, že či to bola nejaká náhodilá blbosť, alebo to naozaj chcel a túžil potom. Jeden prípad, ktorý by som teraz možno spomenul, ako vediem môjho syna, lebo môj syn, keďže rastie, tak má veľa potrieb a chce si veľa vecí kupovať, tak hlavne ich vediem k tomu, aby si odkladali peniaze. A bol teraz situácia, kedy si chcel kúpiť kurz za 700 eur na programovanie počítačových hier, tak ja som zvolal rodinu, manželka a moje dve dcery a urobil som to, že sme sa dohodli ako rodinná rada, že či mu tie peniaze dáme na ten kurz, alebo či si to bude musieť zaplatiť sám. Výsledok tejto rodinnej rady našej bol taký, že si polovicu musel zaplatiť Miško sám zo svojich úspor a polovicu sme my ako rodinná rada mu požičali. Tým ich vediem k tomu, že nie všetko je zadarmo a vediem ich k tomu, aby mali zodpovednosť a aby začali používať aj tie peniaze, ktoré majú našetrené a nasporené.